Tak toto je dôkaz, že toto nie je od sekery, ale od bobrých zubov. Pozrite sa, ako pekne upracované drevo. Tam vidno sekané od bobra, tam opäť brúsenie zubov. Skutočne to je dôkaz života bobra v Malom Dunaji, ktorý pravdepodobne prišiel z Rakúska a usadil sa a žije a vegetí v Malom Dunaji.